Ak si skúšal spraviť si vlastnú profilovú fotku, ale dopadlo to asi takto, tak v tomto videu ti vysvetlím, ako na to správne. Čiže vítajte u môjho ďalšieho videa, ja sa volám Šimon a dnes si ukážeme, ako vytvoriť vlastnú profilovú fotku na YouTube, na rôzne iné sociálne siete. Profilová fotka je prvý dojem, ktorý človek zanechá a pomáha s osobnou značkou, profesionalitou alebo jednoducho estetickým dojmom. Existuje mnoho spôsobov vytvorenia profilovky a to je buď fotografovaním, použitím AI generátorov, ilustráciami, avatármi a tak ďalej. V tomto videu budem pracovať s ilustráciami a avatarmi. Princíp medzi ostatnými je takmer rovnaký. Takže v môjom prípade idem robiť Minecraft profilovú fotku. Konkrétne to bude moja profilovka s môjim skinom minecraftiackým a na to nám slúži program Minimator. Ideme si ho zapnúť. Veľmi stručne, Minimator je software na vytváranie Minecraft animácií. Čiže už sa nám načítal, vytvoríme si nový projekt. Tak, máme ho tu už vytvorený. Vložíme si tu panáka s môjim skinom. Takto. Tu ho máme, najprv si vymažeme zem, oblaky a ideme ho teda animovať. Úplne jednoduché, bude to vyzerať ako by kráčal, čiže hlavu máme takto, ako by sa pozeral na kameru, ruky nastavíme takto ako v prirodzenej chôdzi, takto, trochu trup upravíme, tak, no vlastne máme hotovo. Je to naozaj veľmi jednoduchý program, teraz si ho takto musíte na kamere vycentrovať, aby sa to pekne exportovalo. Renderujeme to, exportujeme po slovensky, vymažeme pozadie, exportovať, tak môžeme si Minimator zavrieť a teraz použijeme nejaký Photoshop program. Ja používam Canvu, pretože je veľmi jednoduchá. Samozrejme existuje viac pokročilejších alternatív ako je Adobe Photoshop, ale ten software je platený, potom GIMP a tak ďalej. Ešte používam Pixlr, ale ten je tiež platený, čiže vytvoríme si design, exportujete si tam ten obrázok, ktorý ste spravili v Minimatore, sem si ho napríklad dáme do stredu a môžeme začať teda s úpravou grafickou. Takže ako prvé spravíme si pozadie, keďže môj skin v Minecrafte je zelený, tak pozadie bude také svetlozelené, je to také výrazné, vidíte, že takáto zelená, ako mám ruky, ako mám tú mikinu na sebe, nesedí, ani tmavo zelená, ale bledozelená celkom sedí, ale môžeme si ju ešte doupravovať, napríklad takto. Teraz si tú postavičku duplikujeme, ja si ju rozmažem, posuniem ju o jednu vrstvu dozadu, ten duplikát, nech to vyzerá ako taký tieň. Takisto to môžeme urobiť aj na druhej strane, takto usunieme ho o jednu vrstvu zase dozadu a bum. Potom tomu obrázku môžete meniť kontrast, jas, saturáciu, ale nevždy sa to hodí, ale ak vám tam nejaká zmena sedí, tak kľudne. Ešte tam môžeme pridať názov, napríklad Lexify, ako ja, hej, lenže na čiernej mikine nie je vidno ten môj text, čiže my si dáme takú zelenú farbu, aby to zase sedelo, takto, ale stále je to také, že nevýrazné, čiže tomu pridáme obrys a ten bude najlepší asi taký, skôr vybereme bielu farbu a obrys dáme tmavý. Štýl písma, ak sa vám takýto klasický štýl nepáči, môžete si ho zmeniť. Ja teraz použijem Dosis, to je taký pekný, dáme ho tučným, nech to je výrazné. Teraz si ho duplikujeme, pridáme mu tam neon efekt, ale ten bude zelenej farby. Posunieme ten text o jednu vrstvu dozadu, aby to bolo také výrazné, do zelená, nech to tak svieti. Ešte ak by ste nenašli svoj obľúbený štýl písma, tak môžete sa pozrieť cez internet. Ja napríklad cez Textcraft si môžem vytvárať Minecraft text, Pokémon text, tak aj odtiaľ si môžete vybrať nejaký a použiť. No a to by bolo vlastne všetko. To je vlastne stručný návod na vytvorenie vlastnej profilovej fotky. Ja vám ďakujem, že ste vydržali až do konca. Ak sa vám video páčilo, budem rád za like, odber, aj so zvončekom. Ak chcete ďalšie takéto podobné videá, napíšte mi to do komentárov. Ja sa teším pri ďalšom videu a čus.